Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 14 napoved, žiadne ovplyvnenie. Kto nikdy nebol prezidentom Slovenskej republiky? Andrej Danko. Červená a žltá, oranžová. Karol IV. Mal 4 ženy. Jam a kývadlo po pravote Čech a hora Žip. Monet, Renoir, Degas sú impresionisti. Do toho záprahu nepatrí mixer. Ulov Otika, hráher z Maďarska. Symbolom anarchizmu je písmeno A v kruhu. Farba 1, oči 2, pásik 3, štvorka, 5, 6, 7. Kennedy 63. Vyše milióna rondonov. Keď to dám dokopy, tak nám vzniknú vedľa seba dve rovnaké farby. Taká oranžová, bledo a dve zelené. To môže byť toto. Oranžová, dve zelené. Za dvomi zelenými je, to by pasovalo. Aj to by pasovalo. Aj to by pasovalo, že by nie je notka. Ktorý 9 uholník je rovnaký. No. Ideme medzi týmito dvomi fialovými sú 3. To sú 2, to vypadá. Toto zostáva. Jednotka 5 ide fuč. Jednotka 5. Dobre. Takže 2, 3, 4, 6 zostáva. 2, 3, 4, 6 medzi červenými. Je zelená žltá, takže toto ide fuč. Medzi červenými je zelená žltá, to ide fuč, zostáva 4-6. Toto štvorka to bude. Nespútaný Django, Western. Magda Vašáriová. Že by v Oneginovi. Elektrický prúd, amper. K Arabskému moru nemá prístup Afganistán. O 1, o 4, o 9, o 16. Mocniny druhé, 25. To je 60. Jan Žižka bol z Trocnova. Peugeot Francúzsko. Strakonický dudák. Jozefka je tam Tyl. Koľko zápaliek, aby nulárovnica bola tiež správna. Šesť minus 4 je 2. Z prvého môžem čo urobiť osmičku. 8 minus 7 by bola 1. 8. Prvom sa dá urobiť ľahko osmička, potom čo? Z
na štvorky sedmičku môžem urobiť. Šesť minus 4 rovná sa 2. Znovu to môžem urobiť trojku. Šesť minus 3 je 3. Pre trojka je 1 premiesniť. No z toho trojku neurobím. Toto sa dá urobiť 5, keď zoberiem toto, keď pridám osmička, 5 plus, koľko? 5 plus 1 je 6. Tieto by ma, jedno by išlo tam a z toho 6 neurobím. Už na 6 treba 2. Napoveda 3, nie 2, treba premiesniť 2. Ktoré 2? Takže čo? Iba 2. Ak predpokladáme, že urobiť plusku, tak buď z tohoto 6 plus 2. Mentálne neviem. Malorka, Baleári. Námi švédsky obchod s nábytkom, modrú a žltú. Švédske farby, čo nepatrí medzi pomnožné podstatné meno. Šaty, mrak, mraky. Ježko patrí medzi mizožravce. Otec science fiction, Jules Verne, v 98. vyhral olympijské hry, sluha dvoch pánov nie je od neho. S ľuďmi pre ľudí, komunisti, Moto Grand Prix 2017. Marc Marquez 2017, to je pomaly 6 rokov, Marc Marquez. Marc Marquez. 93. Fabian Obliroch. Tradícia, odpovednosť, prosperita. Sloboda, spravedlivosť, solidarita, to je ČSD. Kubánsky koktejl Mojito, permafrost, večne zamrznutá voda, druhá svetová vojna, 1. september, kmeň, dvojka, štvorka, peťka vypadá. Zostáva 1, 3, 6. Tento špic zostáva 3, 6. A čo tu? Príliš špicaté trojka.
Paul Cézanne namaloval modrú vázu. Paul Cézanne, modrá váza. Paul Cézanne, modrá váza. Ostro sledované vlaky. Toto sú čaje. Paul Cézanne, modrá váza. No, tak je 120 stupňov, takže takto a ešte kúsok nahor, takže Ačko. Snežka 1602. Deka D, E, K, A, takže Bčko. Deka to je rozpustné v tukoch. Čo nemôžeme nájsť atomov dróny, tie nájdeme na Ukrajine. Kocky sú hodené. Najvyššia Česká hora. Krušné hory, nie? Krkonoše. Krkonoše, Snežka je v Krkonošiach. Snežka je v Krkonošiach. 363, Laufanane Gagno, Betlémskej kaplnke, druhá mocina 9. Dvojka, 13 krát 6. To je 78, vynásobiť, vydeliť. Vynásobiť tromi, takže vlastne vydeliť dvomi, to je 9. Najvyššia hora sveta, Mount Everest, Krkonoše. A modrá váza, Martina Navrátilová, tenis. Fosília z kamenina, 1999. Baník Ostrava, grécka vajka, modrá biela. No. 17 krát 3, 27 krát 2, 58 krát 1. Rachel Green, Rachel. Oskara, ostrosledované vlaky. Toto treba získať, stredná, no. Najväčší cicavec, vraskavec. Je vraskavec, cicavec, myslím, že je. Tretia B. Macha Šebestová. Dve. Dobre. 10 úloh. Stornovanie Escape. Koľko srdiečok? Jedno srdiečko. Druhé, tretie. Štvrté, piaté. Máš piť nejako veľa. Slovinsko, Ljubljana. Šesťdesiat, osemdesiat, deväťdesiat, päť, keď to ščítam. Nikto nie je dokonalý, Jiří Krampol. Krampol. Päť rokov je tu. Do dvanástky. 70 plus 2 je 12. No, koľko tu máme oblačík? Našimi oknami šplíkan 4 je 12. Plus 3 je 15, plus 2 je 17,
plus 1 je 18. 18 ok, mínus 4 stromy krát 4 oblaky. To je 16. 18 minus 16 je 2. Emil Holub sa narodil kde? Holice. Emil Holub, Holice. Stále máme tu dobrú výhodu. Najzápadnejšie Karlovarsky. Francúzska. Francúzsko Marseilleza. Spielberg. Hrací kopec. Hrací hrad. Liberia. Liberia je toto C-čko. Holub, Holice. Malá dáma, kabát. To nie je to. Jednotka, šeska, fuč. Tu rožky chýbajú. Tu chýba ucho, dostala dvojka, štvorka, zlý chvost, dvojka. Žiadne číslo nesprávne, 7, 2, 5, tým začíname, takže 7, 2, 5 nie. Jedno číslo správne na správnom, na špatnom, takže ani štvorka tam nebude. 7, 2, 5, 4 nie. Takže šeska tam bude niekde. Špatná, špatná, tá šeska musí byť na začiatku. Takže 6, pokud máme takých 6, 7, 8. Zemička nemôže byť, takže 6, 9, 3. Viem, že 144, ale to je ako keby 12 na druhú. Je 12 na druhú 144. 12 krát 12, 4, 3, 2, 1, nie. Krát 2 sú 4, nie. 12 na druhú. To je 2 na druhú. 6 na druhú. 2, 6, 8 vždycky. Ono, že to ani nesúvisí s týmito číslami, ale keby to šlo o 2, 6, 8, no nejde. Nejako 12 tu dostať. Dvanáctku, 5 a 4 je 9, 8 a 2 je 10. O dve viacej. 9, nepasuje to. 12. Neviem prečo. Jednotka smere, 1, 2, 3. 3 proti smeru. Bivoj. Mona Lisa Lula. Prvá Československá republika 18. Druhé najväčšie je Brno. Charles a Diana. Tri, päť, sedem. Karol IV. Bol Václav. James Bond, nikde to nebol. Neviem kto. Päť jazier, nepatrí tam. Horné Eriske, veľké solné. Šupka od pomaranča. Dožím až 2 roky, prekvapujúco. Nie.
Jeden rok. Pomaranč jeden rok. Pomaranč jeden rok. Tri životy. Tu musím získať späť. Pomaranč jeden rok. Na Šumavé pramenie Vltava. Proces Kafka. Pomaranč jeden rok. Aj také tu dlho. Rovnostranný 60. Osemholník. Rovnostranný 60. Dvakrát toľko bodov. 30 úloh a dokonca 30. Musím to získať. Španielsko, Madrid. Prahe nenájdeme. Spielberg, ten je v Brne. 28 mám. 28. Dobre. To je dobrá. Dobré ovplyvnenie. A teraz ešte získať životy. Portman, Izrael. Zákon lomu Snellov. Sardínia, Taliansko. Dobre. To bola úspešná chvíľka. Dobré ovplyvnenie životy späť. Kde som? Stebor na úroveň. 126 bodov do zlatej. Mohol by som to dosiahnuť. 2, 3, 1, 2. 2, 3, 1, 2, len to troška otočené. 5. Deleno krát. 666 deleno 9. 666 deleno 9. 9 krát 7 je 63. 94. Nie 94, 74. Kde je otáznik tu? Dostal 25, aby to bola druhá mocina. 7 a 7 je 14 plus 11 je 25. Ktoré dve mačky sú prepojené? Ačko. Nie je. Zničím. D, E. D zničím. D zničím. Ečko zničím. C, F. Áno. Pokiaľ je príliš zvedavý. Kto je príliš zvedavý, bude skoro starý. Lepší vrábec hrsti ako holub na streche. Potrebujem do pestovky sa dostať. Myslím, že tak to bolo. Kúzelné jablko. Frik. Že by... Nie. Idun. Idun. Jablka. Idun, idun, idun. Pícha a predsudok. Idun. Hašek. Idun. Idun. Kresťanstvo. Gorný bol prezidentom Nemecko, Berlín. Idun, idun, Berlín správa. No. Toto sa často mýlim. Ale ako ma tu tá trojka? Ačko, Ečko, a z boku Dčko, dáme trojku. Dobre. To kopie je to 69, nie 59, tak. 59, 59.
Napriek tomu je tam toto dokopy 80. Zvláštne. 70, 80. Je. Tieto dve časti sú väčšie. Tieto dve časti, 59 len. Kde sú menšie? To je 60. 67. Jak s tým naložiť, že len tie dve časti sú väčšie? Osemdesiat, 59, 59. Že by som išiel na polovičku. Len to nevychádza tam. Deviatka, aj stovka tu je. Sme tieto tri sčítali do polovičku ako 68, 69, 99. Dobre, polovička. Bečova. Pri Valašskom Meziríčí, preto rieka Bečova. Valašské Meziríčí. Amonit z kamenelým. Kíš, Jan Hostis 415, Amonit, skamenelý Mekíš, to som vedel, Kostolík zlata, to už viem teraz, Krkonošoch, to som mal chybu, Makovník, Makový koláč, nie? Stovky sa treba dostať, aby som bol zlatý. 75 bodov. To by mohlo ísť. 5 hráčov. O 3, o 6, o 9, o 12, o 15, 46. Island Magaziri. Neviem, čo Češi nevyrábajú. Adam Renault. Renault nie. Hyundai, Toyota, Peugeot vyrábajú. A Renault nie. 19. Hamilton. Najdlhšiu hranicu s Nemeckom. Dobre, život, dúfam, že veľmi ťažká. Prezident na 5 rokov. 7x5, 35 oproti. Čo, aby bola na konci štvorka? Dvojka nie, štvorka nie, šeska nie, 8x3 je 24. Práva mesta Rím, Hannibal. Tenké črevo, Normandia, Francúzsko, muzikál Grisaž a posledné na Tiber, Rím, Tiber, dobre, život späť,
je 18 bodov, to je celkom pekne. Kalva Univerzita 1348. Ideme na pazury, dvojku vyhazujeme. Ideme na zobák, jednotku 2 na fuč, aj trojka fuč, zostáva 4, 5, 6. Tu chýba ten výbežok, zostáva 4, 5. Čím sa teraz líšia, tu sú 4 a má byť až 5, 4. Limit, no. Erytrocit, červená krvinka, nie? Alebo krvná dostička, červená krvinka. Erytrocit, červená krvinka. No, na toto som stále neprišiel, čo to má byť. Ešte nejako súvisí s tými bežami. Nejakú správu. Neviem. Čím menšie číslo, týmto hore je väčšinu asi. Aký tam môže byť súvis? Čo s tými číslami? 10, 14, 10, 16, 15, 16, spodné je 16, 0, 7, 8, 16, 5, 16, 5, to je 15, neviem. 94. zimné. Dal by som asi Norsko. Bluetooth. 2005. Alebo hneď potom ako vznikli Slováci. 94. Bluetooth 94. To je to ľahké odčítať. Colorado. Česká strana sociálne demokratická. Do 500 to nestínem asi. Vrchlický napísal prosté motívy. Schovlil na tvoj klín. Bylý nožravec, je krava. Osem jedna. Odzať osem, osemnáct, osemnáct. Je to rovnaký súčet, je 12, 14, množ aj. Takže keď to štítam oko, dostanem 81 plus 28 je 109, 199, 202. A ten stredný je 140, 150, 157, 164, 172, o 30 menej. Viem, že to tak nešlo. Že to tak nešlo. Čísla 93, 18, 28 krát 7, to je príliš, 81 krát 60, to je príliš, 6, či sa môžem. Môžem ich vydeliť, len to by bolo malé číslo. Môžem ich vynásobiť 8, 16.
57, 57, 18. Девять плюс седем и шестнадцать. Там и дванадцать. Не вем. Ви умените отдаску. Борис Годунов. Пушкин, алебо Гогол. Гогол, Борис Годунов. Пушкин. Борис Годунов. Пушкин. Борис Годунов, Пушкин. Prvé plus posledné je rovnaké, takže 52, 23 plus 29, 29, 22, 34, dve bodky, jednotka ide fuč, tu chýba oko, zostáva 2, 3, 4, 5, tu chýba bodka, zostáva 2, 3, 4. 2, 3, 4. To je blbé tento osten, zostáva 2, 4. To je blbý chvost, 4. 2 večka, čiže Ačko. V podstate spokojnosť.